Ahoj, chcel by som ťa privítať pri našom novom štýle videí, ktoré budú viac v takom vlogovom štýle. Prejdeme si zákulisie RayShopu, prejdeme si nové produkty a všetko, čo sa týka vlastne celého RayShopu, posielania, expedície balíkov, príjmania tovaru a takýchto zaujímavých backstage vecí. Momentálne sa nachádzame v našej novej hale alebo v našej novej budove, ktorá má viac ako 10 000 m2. V predošlých budovách sme mali možno nejakých 2000 a už naozaj sme si šlapali po tovare. Bola to katastrofa, už sme sa tam v podstate nezmestili, prerastli sme celú tú budovu. Toto je naša budova, ktorú sme kúpili, už nie sme v žiadnom prenajme a momentálne sa nachádzame v tej najvyššej hale. Ako môžete vidieť okolo mňa, tak tu máme našu podlaha Raysys, ktorá je vhodná do garáží alebo kdekoľvek inde. Momentálne už sú tu len nejaké zvyšky, keďže to ide veľmi rýchlo, povedal by som. Je to veľmi milý produkt a tuto máme naše hadice, naše skladové zásoby diskov, Maxton Design a nejaké iné produkty. Máme to takto strategicky rozmiestnené podľa toho, ako sa aký diel predáva a podľa dostupnosti a tak ďalej. Tu sa nachádzame vlastne v jednej z 4 lodí, nazvime to takto. A ďalej si vieme prejsť ešte do ďalších dvoch a tuto po ľavici máme jednu, ktorú momentálne prenajímame, takže poďme ďalej. V ďalšej časti, ktorá je v podstate najpoužívanejšia, ako môžete vidieť, je plne vybavená našimi regálmi a v podstate celou skladovou zásobou. Takisto, ako som hovoril v predošlej časti, tu sú takisto všetky produkty rozdelené podľa obľúbenosti, dostupnosti a tak, aby naši balíči, aby naši pikery nemuseli chodiť ďaleko. V strede tejto haly sa to všetko balí a následne sa to expeduje vo veľkých košoch do kurierských dodávok, ktoré potom berú pred. Máme tam aj ďalšie poschodie, keďže hala je dosť vysoká, môžeme využiť aj jej výšku. Máme tam ďalšie poschodie, kde sú ďalšie skladové zásoby a ako môžete vidieť, regále sa ťahnú až úplne dozadu. Takže pomaly, ale isto plníme aj túto časť. Samozrejme máme tu ešte dosť miesta, kde sa môže potom rozťahovať. Pôjdeme trošku ďalej. Tu máme naše kancelárie. V týchto častiach môžete vidieť našich kolegov, ktorí sú s vami na linke v 8 rôznych jazykoch. Riešime tu všetko, čo sa týka e-mailov a technickej podpory našich zákazníkov. Nachádzame sa v našej príjmačke, kde chodí všetok prijatý tovar. Tu sa preberá, následne sa odkladá do regálov, ktoré sú rozdelené presne podľa prepravcu. Následne sa to ide baliť, balí sa to a posiela sa to vlastne kuriérom a potom až domov k vám. Môžeme si vybrať niektoré produkty, ktoré budú zaujímavé a trošku si o nich povieme viac. Za zmienku určite stoja produkty Maxton Design, určite ich netreba predstavovať, keďže sú to vizuálne doplnky na rôzne autá, na staré alebo aj úplne na najnovšie. Ide v podstate o sadu splitterov, ktoré sa nachádzajú vpredu pod nárazníkom, vzadu alebo prahy, takisto aj krídielka. Napríklad tu máme jeden takýto príklad. Jedná sa o plastové výrobky, krásne opracované, s ochrannou fóliou, ktoré sa potom nitrujú alebo v podstate sa šrubujú na predný nárazník. Toto vyzerá ako distributor na predný nárazník alebo na zadný, ktorý vášmu autu dosť agresívny vzhľad. A tieto produkty môžete nájsť u nás na stránke, stačí si len kliknúť do sekcie exteriér, vybrať si svoje vozidla a môžete listovať milión stránkami, kde máme presne takéto produkty, či už plastové od Maxtonu alebo karbonové od iných spoločností. Za zmienku určite stojí aj veľmi obľúbený produkt a tým je intercooler od spoločnosti Wagner. Okrem iného, na našej stránke máme naše Raysys intercoolery, ktoré ochladzujú vzduch, sú teda väčšie, lepšie ochladzujú vzduch, stlačený vzduch a tým pádom môžete dosahovať lepší výkon. Tak máme aj tieto high-endové Wagner intercoolery, ktoré sú ešte väčšie ako tie sériové, takže dostatočne ochladia vzduch a tým pádom si môžete zvýšiť svoj výkon. Naozaj krásne opracovanie, skvelý fitment, takže nemusíte na aute nič riešiť. Je to direct fit, takže stačí vybrať len svoj starý intercooler, dať tam tento nový a stačí auto naladiť a môžete si užívať vyšší výkon.
Momentálne si naši zákazníci objednali aj karburátory Weber, ktoré taktiež určite netreba predstavovať. Úžasný doplnok pre historikov alebo ľudí, ktoré majú možno že staršie vozidlá, ktorí chcú zvýšiť výkon. Na stránke nájdete nielen nejaké trysky, vzdušníky a podobné doplnky už pre vaše existujúce karburátory, ale nájdete aj kompletné riešenie karburátorov na vaše vozidlo. Kvalitné spracovanie, určite Weber značku každý pozná a v súčasnosti sa veľakrát stretávame aj s tým, že na nejaké moderné motory alebo obľúbené motory, ako sú napríklad Tujzy alebo RB, ľudia nielen dávajú obrovské turba, ale niektorí aj prechádzajú spätne na nejakú zastavbu karburátorov a vytvárajú si nejaké takéto retro vozidlá. Takže určite super doplnok, v ponuke nájdete viacero variant. A možno takto kontrastne ku karburátorom máme tu aj pre nejakého zákazníka tieto chované piesty od spoločnosti Weisseko. Môžeme si ich ukázať. Tieto sú konkrétne na Volkswagen 2 liter, čo v súčasnosti veľmi obľúbený motor na úpravy. Ale samozrejme nemáme len na Volkswagen chované komponenty, ale aj na rôzne bavoráky Hondy alebo akékoľvek iné vozidlá motorizácie, ktoré vás napadnú. A trochu kontrast k týmto Weberom máme novinku v našej ponuke a to sme sa oficiálnym distribútorom tejto veľmi známej značky, ktorá vyrába komponenty, ktoré určite poznáme, tak si poďme predstaviť. Po viac ako roku sme sa konečne stali oficiálnym distribútorom spoločnosti Garrett, ktorá ponúka, ako vidíte, turbo komponenty od nejakých maličkostí ako skrutky, B-bandy, fittingy na mazanie. Máme v ponuke rovnako aj Westgatey v rôznych premeroch, v rôznych farbách. Máme aj univerzálne turba, supercore turba, ktoré si viete vyskladať ako potrebujete, výfukovú časť ako potrebujete. V podstate každý jeden komponent toho turba, aký vy potrebujete, požadujete na vašu aplikáciu, či už sa jedná o sériové vozidlo, o nejaký drift špeciál, dragster, na čokoľvek. Garrett momentálne silno tlačí aj turba PowerMax. Jedná sa o turba, ktoré sú direct fit pre vaše vozidlo. Stačí vybrať svoje turbo, alebo ako môžete vidieť v tomto príklade aj z vody, keďže sa jedná o jednu súčasť. Viete to vybrať, založiť takúto zástavbu a už môžete mať garantovaný nárast výkonu o niekoľko percent. Máme aplikácie benzínové, napríklad tuto je na 2 liter Volkswagen, Audi, alebo potom aj dieselové aplikácie. Toto je myslím, že je na 9 TDI, kde už pri vložení takéhoto celého setu a naladení motora môžete získať naozaj krásne hodnoty, krásne výkonové hodnoty. Čiže celé spektrum produktov Garrett už momentálne nájdete na našej stránke. Môžete nám takisto aj zavolať, napísať e-mail, veľmi radi vám poradíme a pomôžeme pri vašej aplikácii. Takže sa neváhajte na nás obrátiť a verím tomu, že spoločne budeme tvoriť veľmi zaujímavé produkty, ako som hovoril, či už na drifty, na streetové aplikácie, na dragy alebo na čokoľvek iné. Po príjmačke sme sa presunuli do väčších skladových zásob. V podstate táto časť slúži na uskladovanie väčšieho počtu produktov, ktoré máme, či už intercoolery alebo sedačky. V podstate všetky skladové zásoby, ktoré majú väčší počet alebo sú väčších rozmerov. Môžeme si to v jednoduchosti prejsť. Máme tu sedačky, ktoré v podstate siahajú až úplne po vrch. Naozaj momentálne máme skladom až desiatky, povedal by som možno, že aj stovky, či už homologovaných alebo nehomologovaných sedačiek. Máme tu intercoolery, máme tu podvozky, v podstate naozaj všetko, čo si dokážete predstaviť. Od Races značky až po nejaké STčka, Mishimoto chladiče, naozaj všetko. Snažíme sa to robiť tak, aby si u nás každý vybral. Či už niekto, kto hľadá budžetovú úpravu, alebo niekto, kto nepozerá na budžet a v podstate chce len ten najvyšší výkon. To, čo tu momentálne otváram, je opäť ďalšia novinka, ktorú sme nedávno zaradili do ponuky. Spoločnosti ako OMP, Sparco alebo Momo máme už dlho v ponuke, no už dlho sme nemali v ponuke žiadne FIA homologované prilby, ktoré by boli v podstate priateľné na Dakar a na iné takéto vysoko postavené športy. A kvôli tomu sme zaradili do ponuky spoločnosť Bell,
ktorá je vlastne od spoločnosti OMP, vyrábajú OMP a už sme takisto jej hrdým dodávateľom. Môžeme si predstaviť jednu prilbu. Je to otvorená prilba Bell s komunikáciou. Naozaj to opracovanie je úplne niekde inde. Vyzerá to veľmi dobre. Vysoká kvalita ochrany, je veľmi ľahká, aj napriek tomu, že je to laminátová škrupina, tak je veľmi ľahká. Samozrejme v ponuke máme aj karbonové. Zabudovaná je aj komunikácia Zero Noise, ktorá má nielen mikrofón, ale takisto aj slúchadka, takže sa viete veľmi jednoducho napojiť do svojho vozidla, aby ste vedeli komunikovať buď s depom alebo so svojím spolujazdcom. Viete si vybrať rôzne shieldy na ochranu, rôzne farby. Potom na uzatvorené prilby máme aj rôzne doplnky na obtekanie vzduchu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže neváhajte ísť na našu stránku, vybrať si vhodný produkt, ktorý sa vám bude páčiť a takisto ako pri každom produkte. Máme lacnejšie verzie, máme drahšie verzie, takže každý si nájde to svoje. Takže pozemné skladové zásoby sme si už pozreli. Poďme sa pozrieť hore, pretože tam pre vás chystáme nové miesta, kde môžeme uložiť ešte viac tovaru, aby ste boli spokojní, že máme všetko skladom. Nemôže som najmladší. Takže tuto môžete vidieť, že pre vás chystáme ďalšie podlažie, na ktorom budete alebo budeme môcť mať uložené ďalšie produkty, ktoré môžete potom nakupovať, pretože v minulosti sme mali stále sťažnosti, že nemáme nič skladom, všetko je na objednávku a tak ďalej, takže vás chceme vyslyšať a chceme zásobiť našu halu čo najviac produktami, aby ste mali všetko na 2 kliknutiach, aby ste to mali na druhý deň doma. Takže verím tomu, že budete veľmi spokojní. Toto by bolo všetko z nášho nového videa. Verím tomu, že takýto štýl videí sa vám páči. Myslím si, že postaneme takto veľmi blízko v kontakte. Budem rád, ak budete komentovať alebo písať, zdieľať. Povedzte nám kritiku, povedzte nám, čo chcete ďalej vidieť. Veľmi radi vám predstavíme všetky produkty, ktoré máte záujem. Takže ostaňte naladení a vidíme sa pri ďalšom videu. Jedna vec je to vybrať, ale druhá vec je to dať naspäť. To je ako v živote. Každý si vyzlečie frajerku, ale už nikto ju potom neoblieká naspäť. Božiaľ, tak to je aj v našom sklade, keď točíme videa. Ale aj ten obal je podľa mňa úplne super. To v podstate môžeš nosiť takto, nemusíš si to dávať do žiadnej tašky a môžeš s tým ísť na pretek.